Tak ahojte, volám sa Milan Páleš, som v podstate zástupca alebo fighter Diamond Gym Žilina. Popri tom samozrejme trénujem aj veľa ľudí iných, či už súkromne alebo aj hromadné tréningy mám. A tomuto športu sa venujem už 15 rokov. No za tých 15 rokov všetkých tých zápasov bolo 65. Z toho som len 9 prehral a jedna bola remíza. Samozrejme nejaké tituly ako Enfusion, v organizácii Enfusion som vyhral majstra sveta, alebo čo teraz je tak letí, tak v Oktagone som vyhral Pyramidu Last Man Standing a ku tomu mnoho ďalších iných zápasov, čo boli dosť podstatné pre moju kariéru. Ale čo chcem ešte pripomenúť, samozrejme som pobehal týmto športom fakt celý svet. Takže týždeň dozadu sa mi podarilo dohodnúť z CFN 3 Colosseum Fight Night, aby som bol na ich hlavnej karte. Samozrejme, je mi to česť, aj som rád za takúto ponuku a hlavne ukázať sa na domácej scéne a pôde. Moja príprava začne oficiálne až na budúci týždeň, samozrejme. Doteraz som určite nevalal šunky, ale som samozrejme trénoval, ale tak asi tak 3-4 krát do týždňa, čo keď už budem mať tú hlavnú prípravu, budem mať tréningových jednotiek tých 7 až 8 za týždeň. Do toho 1,5 dňa budem mať vždycky voľno, kde chcem aspoň nejakú tú masáž alebo v podstate saunu využiť. Supera samozrejme nemôžem prezradiť, ale poviem len toľko, že veľmi dobre ho poznám. Už koľko razy ma s ním spájali reči, že by som mohol s ním boxovať, ale asi teraz na tom CFN 3 to vyjde a samozrejme sa na neho teším. Čo by som na neho povedal, v čom je dobrý? Samozrejme box má silový a musím si dať pozor na kolena. Kdežto zas moja taká dominancia bude hlavne v tých prestrelkách a uvidím, možno ho nachytám a padne kávo.